Slavistický ústav Jána Stanislava Slovenskej akadémie vied a Centrum pre štúdium biblického a blízkovýchodného sveta pripravili moderovanú diskusiu na tému Ako sa orientovať v prekladoch Biblie. Diskusia sa uskutočnila v rámci medzinárodného biblického podujatia v Bardejove. Téma biblického podujatia Slabosť lásky, impulzy pre pôstnych kazateľov sa venuje aktuálnej téme pôstu a duchovného posilnenia. Tohoročné pôstne obdobie sme začali na Popolcovú stredu a mali sme zároveň spomienku na svätého Valentína. Tak je to také symbolické, že máme možnosť prežiť pôst aj ako keby uvažovaním nad láskou. Aj to bol jeden z dôvodov, prečo sme zorganizovali takéto biblické podujatie. Súčasťou medzinárodného biblického podujatia bolo aj predstavenie nových prekladov listov Korinťanom do slovenčiny. Účastníci mali príležitosť sa s týmito textami zoznámiť a bližšie diskutovať o ich významoch a interpretáciách. Revízie moderných prekladov sú zväčša zamerané na to, aby reflektovali ten moderný jazyk. To už je teraz jedno, či to je slovenčina alebo nemčina, ale zároveň na druhej strane potom reflektujú aj poznatky v oblasti jazykovedy alebo v oblasti napríklad archeológie biblickej exegézy. Takže to sú všetko rôzne aspekty, ktoré tak vplynú potom do tých nových prekladov alebo do revízií. Moderovanej diskusie v okresnej knižnici Dávida Gudgesela v Bardejove sa zúčastnila širšia verejnosť. Mohli tak objaviť rôznorodé aspekty prekladov Svätého písma. O textoch sa diskutovalo z lingvistického spektra, odkiaľ pochádza a aký v sebe nesie význam. Bibliu považujeme za Božie slovo, ale súčasne je to aj slovo človeka k človeku. Témou našich stretnutí sú slabosti lásky. Dôležité je vnímať to slovo ako isté zrkadlo, v ktorom sa zračí niečo, s čím súhlasím, alebo naopak, čo mi naháňa strach. Božie slovo nám ukazuje aj na tú moju slabosť. A tvoje srdce si to praje, Círe.